Odcházel by si len tak. Ale práve som ti povedal, že áno. A ty si myslíš, že som debil? Túto nemocnicu zbožňuješ. Neodišiel si ani keď ťa zosadili ako riaditeľa. Sám si povedal, koľko sa poznáme? Ty si myslíš, že si nezaslúžim vedieť, čo sa s tebou deje? Dobre. Asi mám rakovinu. Asi? Čakám ešte na výsledky, ale všetky príznaky tomu nasvedčujú. Aha. No, kam... Nie, prosím ťa, len ma neľutuj, áno? Nechcem o teba počuť, zvládneme to a všetko bude v poriadku. No prečo si myslíš, že to asi neroztrubujem? Chápem. O teba žiadam to isté, nikomu ani muk. Všetci sa to dozvedia v pravý čas. OK. No, samozrejme, ak by si niečo potreboval, tak som tu pre teba. Ale samozrejme, že potrebujem. Potrebujem, aby si mi odpovedal na otázku, či berieš toho riaditeľa, alebo nie. Tak čo, berieš? Pán primér, operácia pani Malika je už. Jasné. Filip, takže? Dorite.